Minka, táto nádherná rana bola venovaná tebe. Som na fairway. Vítajte pri mojom videu. To je výborná rana. Výborná. To je výborná rana, Joey. To je ozaj dobrá. Ježiš, ešte ide aj rovno. Krásny výhľad. Tá je výborná. Tá je super. Tá je výborná. Kámo, dobrý odraz? Ježiš. Čo? Je to štvorpár? Jasné. Ja, že to je 5 pár. Nie, to je štvor. Mohla ísť ešte trošku dlhšie. Ale malo to zmysel. Tak som si myslel, že bude padať proste na konci. Dobre. Ťukes, tak je to bugy. Určite to je. Dlhá je ale. Je dlhá.